No, vždy sme mali ten sen, vlastne, že chceme bývať v dome. Aj sme vyrastali v dome, to je fakt. Chceli sme si postaviť, hlavne kvôli aj deťom, aj kvôli sebe, byt na pozemku. Tak sme sa rozhodli, že ideme stavať. Ale s kým stavať? V dnešnej dobe je to strašne ťažké, naozaj. Asi pol roka sme hľadali nejakú firmu, nejakých ľudí, ktorí by nám pomohli, lebo manžel nie je stavbár, je automechanik. Takže povedal, že musíme to dať postaviť, lebo dom nebudeme stavať 10 rokov, my chceme žiť. Otvorím terasu a som vonku. Som na tráve, som na terase, sedím, kávičku. No a v dome je ticho, chvála Bohu. Teplo, keď potrebujeme. Vybrali sme si preto Triem dom, lebo to bolo viacej, by som povedal, plusov, ktoré nám vyhovovali. Jednak to, že sme si mohli niektoré profesie z tých dodávok vybrať separé. A jednak to, že mali skúsenosti, že tí maďarskí kolegovia, ktorí to stávali, už mali za sebou asi 10-ročné skúsenosti. Za 2 roky muchy, ktoré sa tam objavili, bolo ich strašne málo. Áno. Drobnosti, to, čo aj nás upozorňovali pri kolaudácii, tak to sú také drobnosti, ktoré za tie 2 roky sme si ani nevšimli, že boli. A naozaj musím povedať, že chlapci z firmy, kedykoľvek sme ich poprosili, prišli. Do týždňa prišli, porobili, opravili. Takže sme tam spokojní zatiaľ, myslím. Fakt, tá spolupráca ako za mňa bola veľmi príjemná. No a v dnešnej dobe neuveriteľné. Naozaj sme boli až prekvapení, že vlastne jak v tom ústretovosti nám pomáhajú a jak sme sa dokázali v tom zorientovať vlastne. Pri dome tá rýchlosť 100 dní je strašne rýchlo. Prosím vás, keď chcete za 100 dní stavať, majte všetko premyslené. Chceli sme postaviť rýchlo, preto rýchlo, lebo vieme, že tak ako manželstvo obrusujú všelijaké veci, tak aj stavba obrusuje manželstvo a veľa stavieb alebo veľa manželstiev neprežilo stavby. My sme prežili. Áno.